Dávaj, dávaj, dávaj. Dobre, teraz máš čas. Ľudí, ale viac choď do tej pravej tyčke. Si moc v strede brány. Tú prvú. Tam potom si hneď tu pri mne. Ja chcem, aby si nám spravil aspoň 2 úkroky. Áno. A praváčka, výborne. Ručie mu to kopni. Dávaj, dávaj, dávaj. A dávaj. Nemohol som si už nekopnúť, lebo tam bol logo. Rýchli. Ale ja som mal na ruku. Počkaj na mňa, ja si nachystám. Aha, to veď. Môžeme. Nevadí, nevadí, poď! Ondra, Féru. Kde je tento Dobrá, ľudí? máš čas. Neviem, stratil sa nám. Asi. Rýchlejšie. Kokse, víš, ak budeme mať zarosené auto, ja chodím domov. Poď! A idem. Ľudia naspäť, posledná ide. Audaj. Druhým dotykom. A prešprintuj. A druhým boď. Sever. A poď. Nastup. A pokračuj. Dobrá. Vystri ten nárt, Lukáš, neboj sa, poď! Držím to samo! Jasné, pošmíkaj sa. Samo krátke kroky. Môžem? To je tam. Veľmi dobrá. Tu máš loptu. Nemôžeš sa šmyknúť 3-krát a 3-krát sa chceš odraziť. Drž to, drž to. Samo, samo. Kde si to dal? Gameface. Ty si malý. Druhú sme boli? Áno. Čaká, že kedy ťa trafí. Tu mi už vlastne na druhé lopte môže kopnúť. Samo. Chytím, samo. Chytím, ale ľahko ho posuniem sem. Volade. Alebo keď ti je lepšie, tak ho nechaj tam na boku, ja si potom pre ňu pôjdem. Poď ešte 2. Dobrá, dobrá, dobrá. Vidíš, jak som dobre teraz vyhodil. Ale hen to vyriešil samo lepšie. Máš ísť? Ty si vieš, Samo pozor, je to rýchle, je to vodke z vrchu. čo ste zahrali? Môžeš ísť. Držím to. Kde si ho? Samo rýchlejšie. Poď ešte jednu. Luky, pojem ešte jednu, kopni mi jednu loptu, prosím ťa. A cigarete, Kíšu. Tam ste za chodom kričali cigarete. Môžem? Poď. Dávaj, dávaj. Zastrelil som ho. Stačila, poď. Neotáčaj sa mi nikdy chrbtom. Nemôžeš sa otáčať chrbtom do hry. A poď. Poraz mu to. A daj. Ale bránu. Čo si mi dal? Tak čo som mal po ruke, ale po nohe. Čo som ti mal dať? Porazí. Kadá za plutku. Keď pôjde strieľať. A dostaňte to. A dávaj. Držím to, Dojovana, poď! A dávaj. Prepač. V pohode. Od toho som tu, aby som s tým vysporiadal. Jakub, to nie je normálne. Toto by bolo ideálne, keby sme to tu dvaja kopali. Alebo keby to aspoň jeden normálne jeden to kopol. Samo však sa k tomu aspoň trošku postaviť, jak Robocop tam stojíš. Poď! Lukáš! Ronaldo dal 11. Dobrá, dobrá, poď! Ešte jeden. Ešte jednu. Ako to bolo? Ďakujeme. Aj, to je lavajda. A 11 minút. Poď! Dobrá.
si mal údaj zrozovať do brany. Čo je na tom ťažké do Marie? Daj. Toto bola iná istota. Samo, Ale... počúvaj ma. Skús tú loptu, prvú čo ti kopne, keď ti ide aj sem. Skús sa vytočiť a chytí mu do koša. Ty ju chytáš, to je také na istotu, že 50% lopti vypadne, alebo ti ujde okolo tela. Veď sa tam vytoč trošku, sa stiahni s tým bruchom. Daj. Poď. Dávaj, Jarunek. No vidíš, že sa to dá. A zostaň. Dávaj, Mario. Prečo ti to musím za každým povedať, nespravíš to sám od seba? A zostaň, Lubo. Dývaj pravdu radšej. Lebo to nie je o tom, že by si to nevedel. Poď. Prúdka. Po dve lopty, dve série. A zostaň tam, Ben. A dávaj. Šup. A dávaj. Šup. A daj. Ďaleko bolo? Počkaj, ďaleko bola, ty takto chytáš, lebo sa vytočíš do brány zase. Namiesto toho, tu stojím a spravím len toto. Toto spravím, nič viac. Pol kroka. Tá lopta bola sem, ty budeš chytať takto. Pozri, jak dávaš ruky. Tak aspoň ísť aj takto už, keď nič iné. Keď nestihneš spraviť ten úkrok. Nebíjaj to. Ale jak si ju chcel takto chytiť, toto mi vysvetli. Dvakrát ešte. Nevadí, poď! A dávaj. Radšej mi neštúvaj. Našli ho tam. A na toto ti zase nič nepoviem. Daj. Nasprintuj. Lebo to nebolo až také zle. Prebeh. Trošku si sa nezohol, ale si sa tam celý vytočil. Narážaj. A dávaj. Šup. Šup. Neri to A kom. dávaj. To si tu dúsaš, jak po minúci. Poď ešte jedna, poď! Záber! A dávaj. Dobrá. Rýchli. Dúfajte sa, budete večer televízny novinár. Dávaj, Jano. Áno. Áno. A daj, no. Budem sa snažiť trošku bližšie k tebe len. A daj. Pokračuj. Odráž. Áno. A daj. Zostaň. A dávaj, David. Držím to. Snažím sa chytať každú loptu. 7 lopt. Áno, katastrofa. To svojho prehodu. Matíš, netrvý, ako to vyberá potom. To nemá šancu sa odraziť. Tá lopta musí ísť meter od teba, Max. A zostaň na náražku. A daj. Pokračuj. A daj. Dodržím, áno. A už daj. A dá spätná prihrávka. Nehaj to patami stále. Poď ešte 3. Daj. O to obiehaš až náveto. A daj. Pokračuj. Toto som sa obával, že ti to pôjde. Rýchli. Poď dve lopty. A daj. Chodí do toho tónu do Marie. Stále len Patka Filip. Luky, daj mi to viac hen tam. Na hlavu, ja si to musím obiehať, ty mi to sem hádžeš. Viac. Môžu chodí aj na oné podrobať, či nevyžáha nobdu. Držím to. Poď posledná. Praví 20 metrový šprint a tým to zahodí. To je tvoja vlastná. Kde si to Už daj. Tu si to otáčo doberal. Oraz. Tam- Pristav. A dávaj. A zostaň. Man, David, máš narážať. Držím to. Janko, nestávaj, či ti pojíš. Poď ešte. Budeš v televíznych novinách, kamera ťa je. Poď, poď, poď. Vieš, ti aj sieťu dotáha. Jakub, to môžeš aj vystreliť. Ty si na čo došel na tréning. 3 lopty. Jarunek, hodem to vám dorazí. Baba Jagata. Dobre. Kde vy rozmýšľate do Marie? Otoč. Nemá milá, dozadu. Otoč. Dobrá je. Poď ešte 2. Pana listie.
Došla jesen z Nitry. Ešte, poď! Posledná. Poď hlásený gól. Sámo, poď ešte jedna. Ako? Neexistuje? No, uvidíme. Poď. Začila! Bože, no tak chytieri sa slabí. Slabí sa, no, ale príde Slovák s Chovanom, tak hádam vyhrajú zás. No kedy? Po súťaži? Na play-off. No, to Tam máš, reakcia. Čapicu Takže stred brány, nebudeme. Keď budeš mať ľavú nohu na tej čiare, tak si v strede brány. Presne tak. Ten, čo spí furt, poď. Poď! Poslal si to na 16-ky, každý loptu. 5-1. Dve kola, každý jedného branča. Ešte dám voľaky, neboj. Nemáte streje, tak za obu. Drž to, skús to chytať, Luky, takúto. Drž to, keď ťa filmujú. Dobrá. Jedna lopta je najvyššie? Dajú sem. Výborne. 15, Dve lopty. 15, 3 góly. 4, Z dvoch dám jeden. dávaj. Za- Čo je, Andrej? Rukou to chytaj! Poď, ťažko. 96. Dávaj. Poď Samo, dobre. Čo je? Pozor! Ani ruku si nezdel, Samo. Ja som videl, že ide. Ale jasné. Aj túto si videl, čo? Viac dopredu s tou rukou, je to mokré. Drž to, dobre, poď ešte! Obidvaja po 10, aj Andrej, aj hráči. to zareval v tej hale. Postav znova. Ale trošku vás ešte. Druhé kolo. Všetci prestali. A ešte som tam ale malá Katka tam bola, lebo trénovala so Zuzkou. Už všetko bonzovala doma. Vidíme ho? 4-1 zatiaľ. Máme každý loptu. Samo! Ako? Postav. Druhé kolo. Jedna chyba? 3? Tam je v bráne jedna. Dobrá, Jožo. 3, 4, hente 5. Drž! To je ono. 5 sme kopali alebo 6? Čo je? Ešte 5 lob. Poď. Výborne. Ja nestrieľam. Do vzduchovky. Hlavičku som vykýval. 6. Díky. Južnú tribúnu. Samo, ale vieš, čo robí zle? Pozri si to potom. Ja už kopem a ty ideš dopredu vtedy. Už musíš stáť. Nemôžeš robiť krok. Nemáš šancu, dostaneš loptu sem, ty robíš krok. Vieš, koľko to trvá, pokiaľ sa sem dostaneš? Pred teba, Tu už musíš stať pevne na špičkách, na nohách. Dostať do brány. Neexistuje robiť krok, pritom keď ja už kopem. Všimol si si? Normálne robí krok. Neoslavuj, raz za rok aj onej aj. Skore sú Vánoci, ak vydáte 2 góly po sebe. Poď ešte 2 lobby. Ja za chvíľu sám. Drž! Posledná. To je ono. Minimálne. Andrej, vidíš? A to sa nedá. Všetko, čo mám, by som sa Vyhľadiť dal to. A do stredu brány, bože! Poď ešte jednu! Toto nemôžem takto ukončiť. Samo, buď si ty víťaz, alebo ja. Víťaz poháru.
Dobre, 4 a 4, obidvaja Nice po 10. to tu! To sa len podarilo. Obidvaja po 10. Jak podal?